Zdravím vás, ja som Samuel a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si prejdeme taký malý príklad, ako pakety rozoberať, pozrieť sa na ich obsah alebo ich význam a funkciu, ukážeme si, čo Wireshark pre nás robí a nerobí a nakoniec si ukážeme aj štatistiky o našej zachytenej komunikácii. Predtým, než začneme, by som rád povedal len, že túto nahrávku som ja nevytvoril. Wireshark má vlastnú stránku, kde vlastne ponúka skúšobné nahrávky pre rôzne protokoly. Buď samostatný ten jeden protokol raz ako prešiel, alebo je tam aj súbor na zmixované, že nájdete tam trošku zo všetkého a môžete sa hrabať v tom a filtrovať si koľko chcete. Pretože tieto nahrávky sú verejné na internete, umožňuje to aj vám vyskúšať si tieto protokoly, pozrieť si ich postupnosť, ako fungujú, ako prechádzajú. A kebyže nechcete to, čo dneska preberáme vo videu, sú tu protokoly od vymyslu sveta, ktoré si môžete vyskúšať aj prejsť. Sú tu aj zmixované súbory, ktoré obsahujú zosimulovanú sieť, že viacero protokolov naraz a v tom sa môžete hrabať, alebo čo už budete v tom robiť. Ale dneska som si ja vybral z tohto širokého rozsahu DHCP protokol. Nájdete ho tam pod rovnakým názvom, ako je tu dhcp.backup. Po otvorení uvidíme, že naozaj sa tu jedná o jednoduchú komunikáciu, jeden priebeh DORY medzi zariadením a nejakým DHCP serverom. Tak predtým, než začneme, možno si chceme pozrieť informácie o nahrávke, s ktorou pracujeme, tak keď pôjdeme sem dole naľavo a klikneme na ikonku tejto nahrávky, vidíme tu základné informácie o tejto nahrávke. Od obsahu paketov po koľko trvalo časovo, po dátum vytvorenia, až po veľkosť súboru. Čo sa týka praktických ukážok pre zadania v sieťarine alebo v internete, pre ľudí, ktorí sa to chcú naučiť, neexistuje lepší prístroj ako Wireshark podľa môjho názoru, lebo takto jasno a čisto vám nezobrazí už žiadny program, aspoň nie, o ktorých viem. Ak by sme si tu klikli na prvý paket zachytený, vidíme už Wireshark za nás pomenováva niektoré veci, aby nám zjednodušil život. Vidíme, že na aplikačnej vrstve prebieha DHCP protokol, ukazuje nám, že tu je Discovery časť. Okrem takých základných informácií, tuto dole, čo je značkové DHCP, option 53, to nám vlastne určuje, o aký typ alebo ktorá časť DORY to je. Keď sme tu klikli vlastne na druhý paket, čo je vlastne už poslaný od DHCP servera k nášmu zariadeniu, tak tu dole by sme videli, že už sú tu nejaké veci pozmenené alebo pridané. Napríklad nakoľko by to požičalo tú adresu, IP adres list time, tu vidíme, že na 1 hodinu. Vidíme option 54, DHCP server identifier a to nám vlastne ukazuje, akú IP adresu má DHCP server. Vlastne takto prebieha celá DORA, vedeli by sme si to celé pozrieť, ale teraz prejdeme na ďalšiu časť, čo som chcel ukázať, a to je sledovanie aktívnych streamov, data streamov. Vlastne tuto naľavo, ako vidíme, number packet, tuto keď klikneme na paket, sa nám ukáže, aký vzťah má voči ostatným paketom. Vlastne vysvetlivky týchto nájdete si na internete alebo v dokumentácii, ktorú nájdete v popisku tohto videa. To znamená, že paket alebo ten data stream začína pri tomto pakete, táto čiarkovaná znamená, že s týmto nemá nič spoločné, ale končí pri tomto štvrtom. Vlastne my máme tu dva data streamy. Jeden od nášho zariadenia po DHCP server a druhý je od DHCP servera po naše zariadenie. Takže keby sme klikli na prvý paket, čo je od nášho zariadenia po DHCP server, klikli pravým, tu dáme follow a dáme UDP stream. To sa nám ukáže vlastne celý tok dát, ktorý prebehol voči tomu zariadeniu. Tuto vidíme, že dva klienty. A tu vieme vybrať, ktorým smerom alebo celá konverzácia. Defaultne máme celú konverzáciu, vidíme, že celý čas za tie dva pakety nám to aj dalo aj display filter tu na to. Kebyže dáme od nášho zariadenia, vlastne ono to vysielalo na broadcast adresu, takže voči broadcast adrese. To je to, čo to poslalo, všetko vlastne, ale pretože je blbosť, aby broadcast posielal niečo naspäť, to už bude prázdne. Takže keď si dáme celú konverzáciu, vieme si tu zmeniť aj akom formáte. To vám nič nepovie, pokiaľ to nepotrebujete do iného súbora možno, alebo iného programu. Ale ak si dáme YAML, tak tu už vidíte nejaké informácie, ktoré rozumieť aj pre nás. Na zmazanie filtra jednoducho zmažené, stlačíme Enter. A to bolo UDP stream zo strany klienta voči DHCP serveru. Teraz keď sme klikli na druhý, čo je od DHCP servera voči klientovi, dáme to isté, follow UDP stream
vidíme, že zase je to nejaký tok dát. Kebyže máme celú konverzáciu, trvala 600 bajtov a v tomto streame vlastne iba DHCP server posielal voči klientovi. Keby ste sa pýtali, prečo tie dva toky, ktoré sú v podstate komunikácia medzi dvomi zariadeniami, boli jednostranné, že z druhej strany to bolo prázdne, ale predsa len komunikujú, to pretože takto, predstavte si to, že sú dvaja ľudia, stoja vedľa seba, ale pozerajú sa úplne opačnými smermi, ale rozprávajú sa. Oni sa počujú navzájom, i keď sa nevidia. Tá komunikácia tam nejaká je, i keď nie je to priamy tok medzi nimi. Počujú sa iba preto, že sú v rovnakom prostredí. Tak budem dúfať, že som to vysvetlil aspoň trošku zrozumiteľne. Ale teraz by som chcel ukázať jednu funkciu, ktorú som vám ukazoval v minulom videu. A to bolo, keď začíname nahrávku, tu máme takú vec, čo sa volá, že Name Resolution. A čo to vlastne robí, čo Wireshark defaultne robí, aspoň pri MAC adresách, nakoľko je to zapnuté, je, že MAC adresy, prvú polovicu, takže tie 3 bajty, čo sú tam, tak Wireshark vie preložiť, ak to má v svojom registri, nakoľko tie prvé 3 bajty MAC adresy sú dané firmám od nejakého výrobcu. Napríklad všetky Cisco zariadenia, prvé 3 bajty MAC adresy by mali mať rovnaké. Tak Wireshark to už pre nás preložil. Napríklad tento klient bolo nejaké zariadenie, ktoré jeho nick bolo od výrobcu GrandStream, a niečo možno existuje, možno nie. A potom Wireshark nám to dal aj celú adresu. To isté môžeme urobiť na našom DHCP klientovi. Keď sa pozrieme na Ethernet, vidíme zdrojovú MAC adresu, je to nejaké Dell zariadenie a potom druhá polovica MAC adresy, čo už je jedinečné k tomu NICu v tom Dell zariadení. Tu máme aj celú adresu. Toto isté môže robiť aj s IP adresami, a ak je nastavený nejaký DNS server na sieti a je Wireshark nastavený, aby ho používal. Ale čo nám Wireshark umožňuje, je vytvoriť vlastné prezývky pre adresy alebo či IPv4 alebo MAC, to už je jedno. A môžeme si ich nastaviť sami, ale budú iba v tej jednej nahrávke, kde ich nastavíme. Takže môžeme dať príklad, nastavíme si túto adresu ako DHCP server. Takže nájdeme si jeho adresu, v tomto prípade v tom pakete je to ako zdrojová. Dáme tam edit resolved name, tu hore pod barom na filtre sa nám ukázala adresa, meno, dáme tam DHCP server, lebo predsa len to je to, čo to je. Ale ešte predtým, než dáme OK, musíme otvoriť preferencie a toto vôbec zapnúť, že to chceme robiť. Resolve network IP address, dáme apply, OK. Vidíme vlastne, že to dalo do zátvorky. Nemáme ešte nič nastavené. Ale keď to nastavíme, túto prvú adresu prepíše a túto druhú v zátvorke nechá ako originálnu. To isté, ako to urobilo pri MAC adresu. Teraz dáme edit resolve name, DHCP server, dáme OK a vidíme, že v tomto zozname nám to zmenilo na DHCP server. Dôvod, prečo mi to dalo Pi-hole, je, pretože ja mám Pi-hole na sieti spojaznený a bere funkciu DHCP servera. Takže ja mám pocit, že ak je adresa 000, tak to ide defaultne tam a odpovedá na to. Takže Wireshark normálne túto nahrávku upravil podľa mojej aktuálnej sieti. To je nebezpečné tým pádom. Lebo ak máme nahrávku, na ktorej pracujeme a zoberieme si ju domov na ne pracovať alebo do nejakej inej firmy a tá adresa sa zhoduje s nejakou na tej našej inej sieti, kde sme to zobrali a tam na tom pracujeme, plní náhodou inú funkciu, tak ono to môže preložiť na úplnú blbosť. Napríklad na sieti, kde sme to zachytili, .5 je DNS server, potom prídeme domov alebo do inej firmy, tam zapneme tú istú nahrávku a Wireshark automaticky preloží tú adresu .5, čo tam, kde sme to nahrali, bolo DNS server, teraz to môže byť tlačiareň, tak to premenuje. Nož ale pre uľahčenie života ja to idem práve asi vypnúť. Nakoľko teraz, keď si ideme ukazovať štatistiky, tu bude lepšie, keď to nebudeme vidieť, ale budeme vidieť tú originálnu nahrávku. Teraz, keď pôjdeme tu hore na menúčko štatistiky, je ich to dosť veľa, ale nemusíme sa báť, nás zaujímajú veľmi iba tieto prvé. Keby sme išli na protokol hierarchy, máme tu rozdelenie na ešte ďalšie rozdelenie.
Vec sa má tak, že vo veľkých nahrávkach by sme tu mali oveľa viacej ako keby stromov, to nazvime, ale pretože tu máme iba jeden typ protokolu, tak všetko 100% je iba DHCP. Máme tu v každej vrstvy, o aký štandard ide, o aký program na aplikačnej vrstvy. A potom tu máme, že čo vlastne a koľko čoho tu tomu patrí. To je hierarchia. A kebyže teraz pôjdeme na conversations, tu vidíme všetky komunikácie medzi dvoma endpointami, takže dvoma zariadeniami. Jediné dve komunikácie tu máme DHCP server a klient a potom klient a broadcast, lebo tak to bolo. IPv4 to isté. Klient na broadcast, DHCP server na klient a vlastne vidíme aj v akom protokole to prechádzalo. Vidíme, že nemáme tu žiadnu TCP komunikáciu, keby sme mali, tu sa zobrazuje, ale pretože DHCP je cez UDP, tak máme tu dva toky dát, dve komunikácie po UDP kanály a to zobrazené. Tu vlastne vieme pozrieť koľkokrát alebo koľko veľa alebo koľko dát, neviem čo všetko tu je, čo všetko sa tu dá nastaviť. Dve zariadenia medzi sebou rozposielali. Poďme ďalej. Endpoints. Tu máme všetky zariadenia alebo koncové body, ktoré sa tu nachádzali a je dôležité vedieť, že tu sa nachádzajú ako keby všetky aj neexistujúce zariadenia. Napríklad, ako tu vidíme, broadcast adresu alebo tú nulovú adresu, čo mal ten klient na začiatku vlastne. Takže v podstate na tejto sieti boli 4 identity, 4, nechcem povedať zariadenia, lebo to nazvime to tak, že iba 4 koncové body sú tu. A zase cez UDP, TCP nič tu nie je, IPv4 všetky sú cez IPv4, TCP nič tu nie je, IPv4 a tu máme iba 4 IPv4 adresy alebo body teda. To isté sa nám zobrazovalo UDP vlastne, ale tuto je to čisto o IPčke. Klient na začiatku, DHCP server, adresa, ktorá bola pridelená klientovi, adresa, ktorou klient komunikoval. Potom, čo sa týka MAC adres, tu máme iba 3, vlastne navyše medzi IPv4 a Ethernetom, tá navyše, čo by bola, je tá, ktorú DHCP server pridelil, lebo MAC adresu ďalšia tu nevznikla. Takže máme MAC adresu originálneho klienta, DHCP servera a potom broadcast adresu, na ktorú klient rozprával. Ďalšie políčko tu máme packet length. To nám vlastne určuje, aké veľké pakety sa nachádzajú v našej nahrávke, že akom rozmedzi veľkosti tu sú, ako vidíte. Koľko ich je, aký je priemer, ako rýchlo prechádzali a percentuálne rozloženie súboru. Napríklad, keby sme mali veľmi malé pakety, ale tu treba byť opatrný, lebo je možné, že pri zachytávaní sme dali snap length, nejaký krátky, že iba aby hlavičky sme zachytávali a potom sa čudujeme, že nič nezachytávame. Takže treba opatrne robiť. Ako vo Wiresharku najväčší nepriateľ, ak tu nejaký je, ste vy sami voči sebe. Ak tam niečo nie je, čo by tam malo byť, tak už žiaľ, vina je medzi monitorom a stoličkou. Tuto IO graphs, máme tu vlastne graf alebo priebeh vlastne paketov, ktoré tu prebiehali cez čas. Pretože toto je zosimulované, tak to prebehlo všetko okamžite, ináč sa mi nezdá, že by to bolo také rýchle. Ale vidíme, že v nulový čas v podstate, alebo v nejaký čas, 4 pakety prebehli. A vlastne, keby sme mali dlhšiu nahrávku, tak máme tu viacero bodov cez rôzny čas, ktoré znázorňujú, koľko paketov sme vlastne zachytávali. Tak verím, že na dnes toto stačilo. Bola to taká rýchlovka, ale odporúčam si prezrieť vlastne tieto funkcie, čo som dnes ukázal, alebo vlastne tie priestory. Keby človek prvýkrát otvorí toto, je to toho dosť veľa, ale keď sa to vezme, tak z každého takého širokého pola nás zaujímajú tak dve veci. No a myslím, že na dnes to stačilo. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. V ďalšom videu si preberieme, ako prispôsobiť výzor a vlastne rozloženie v Wiresharku. Ďakujem vám za pozornosť ešte raz a dovidenia.